Volám sa Anita Hafnerová-Balážová. Narodila som sa 25.7.1997 v Liptovskom Mikuláši. Bývam v Liptovskej Porúbke. Povolaním som učiteľka. Vyštudovala som konzervatórium v Košiciach 6 rokov, takže mám titul Dizart. Momentálne som na materskej, ale od septembra už začínam učiť. Ja sa volám Jakub Hafner, narodil som sa v Liptovskom Mikuláši v roku 1997. Vyštudoval som v Košiciach konzervatórium taktiež ako pani manželka hru na cimbal, na klavír. Učím v umeleckej škole už 6. rok u nás v Liptovskom Mikuláši a bývame spoločne aj so synčekom trojročným v Liptovskej Porúbke. Muzikantské povolanie som, dá sa povedať, že zdedila, lebo starka bola ako tiež spievala niekedy v súbore. Starky tiež hrával na saxofón a na kontrabás. Vlastne stará mama ma tak viedla k spevu od 12 rokov, kde som potom chodila aj na základnú umeleckú školu. A aj na základnej škole som vlastne s manželom potom reprezentovala školu, tak to vlastne začalo. A potom sme sa rozhodli, že pôjdeme spolu na konzervatórium, keď sme vlastne aj z jednej rodiny, hej. A vlastne na tom konzervatóriu sme študovali spolu. Ten talent alebo tú hudbu som zdedil po starom otcovi, lebo ten aktívne hrával 55 rokov od svojich 15 rokov. Ja taktiež, už keď som mal 13 rokov, tak som v podstate prvú akciu odohral s dedom. A dá sa povedať, že to bolo v rodine, hej. Takže starý otec hrával, aj bratranci hrávali, aj otcovi bratranci mali kapelu, skoro 30 rokov hrávali, takže dá sa povedať, že to je v rodine. Prišla som do školy, do Košic. Vlastne vraveli o tej škole, že je rómska, no vtedy tam nastúpil vlastne nie Róm, potom ten pán Galovič. Čiže rómska škola sa presunula vlastne tam dole na Požiarnicku, čiže sme navštevovali vlastne nie rómske konzervatórium, ale to štátne. A potom už tie posledné ročníky, ten 5. a 6. sme s manželom spolu odišli dole na školu, na tú Požiarnicku k pánovi Gejzovi. Skoro vôbec tam rozdiel nebol, akurát v tom, že na tej Požiarnickej u pána Adama vlastne Sa viac pracovalo. Viac sa pracovalo ako na tom orchestri a tak, hej, to tam bolo také, že kto neprišiel na orchester, tak bolo zle, hej. Všetci sme mali povinný ten orchester. U pána Gejzu sa chodilo aj do zahraničia vystupovať, ja neviem, Viedeň alebo proste Rakúsko a takto. Proste v zahraničí sa vystupovalo, ale na tej hornej škole dá sa povedať, že len v okolí Slovenska tu. Takže v tomto to bolo také lepšie pre nás muzikantov, hej, že sme viacej proste pracovali spoločne, hej, v tom orchestri, že sme boli všetci spolu a nacvičili sme nejaké veci a hralo sa to. Na konzervatóriu sa populárny spev ani študovať nedá. Keď idete na spev, tak len operný spev, hej, len tú klasiku. Pokiaľ idete na herectvo, tak tam sa ten populárny spev, tam sa tomu môžete venovať, ale pokiaľ idete na spev, tak len operný, čiže som študovala operný spev. Ja som mala jednu učiteľku spevu, ktorá učila aj dole na Požiarnickej, ale učila aj hore. Na tej Exnárovej, teraz sa už volá Jozefa Adamoviča. Ja keď som prestúpila dole, ma učila stále ako tá pani profesorka a mala som tiež ešte pána učiteľa Klempára, ktorý ma učil spev, ale u nej som mala také ako súkromné hodiny, hej, lebo som bola na ňu zvyknutá tých 4-5 rokov, hej, takže som chcela, aby ma učila aj ona. Po 4. ročníku ma dosť ako aj v škole chceli vlastne to, aby som šla vlastne na tú vysokú školu. Ja som si však chcela dokončiť ten 5. 6. a uvidím, čo bude potom. No potom v 4. ročníku po maturite som vlastne začala učiť, lebo som chcela nadobudnúť nejakú prax. Tak som začala učiť na polovičný úväzok v súkromnej základnej umeleckej škole. A vlastne popri tej zúške práci som si dorábala ten 5. 6. Kde som potom už aj ostala, lebo však prišla rodina, malý, hej, svadba a tak.
takže už som potom do školy ďalej nešla. Ja už som aj popri škole, dá sa povedať, že aktívne hrával, či so starým otcom, alebo s otcovými bratrancami, alebo takto po akciách, alebo po svadbách, alebo takto po vystúpeniach. Aj v cymbalovej hudbe taktiež som akože pôsobil, sme si s chalanmi u nás akože z okolia založili cymbalovú hudbu, ale potom sa to nejak, oni odišli preč a tak, takže z toho zišlo, dá sa povedať. A potom po štúdiu, dá sa povedať, ten 5. 6. ročník som si dokončil, takisto ako pani manželka a ostal som učiť na plný úväzok, tak je to aj doteraz a popri tom chodím vám hrávať alebo takto po koncertoch pôsobiť. Mám aj rómskych žiakov, mám aj nerómskych žiakov. To je ťažko povedať, ako to ide, lebo keď je to dieťa malé, proste keď má 5-6 rokov, tak to ešte tak nevidno ten talent. U niektorých áno, hej, ale to je len tak zriedka. Ale tie detičky akože pracujú, nemôžem povedať, sú šikovné. Ja mám žiakov šikovných, takže dokonca mám aj cymbalistu veľmi šikovného, ktorý viem, že určite pôjde na konzervatórium, buď do Košic alebo do Žiliny plánuje ísť, takže na ňo som veľmi hrdý a je šikovný. A je neróm. A je neróm. Tak. Ja som vyštudovala ten operný spev, ale veľa ľudí o tom ani nevie, že operný spev, hej. Každý si myslí, no vyštudovala spev, hej, ale nevedia, že aký žáner, hej. Takže tak a vlastne na tej súkromnej základnej umeleckej škole, keď vyučujem, nevenujem sa tej klasike, ale venujem sa viac menej tomu, čo tie deti baví. Lebo keby som ich nutila tej klasike, akože kebyže musím ich učiť toto, tak si myslím, že by viacej detí nechcelo, hej, odhlásili by sa a tak. Takže keď vidím, že žiak proste rád spieva ľudovky, tak s nimi budem robiť ľudovky alebo nejaké také populárne piesne. Ale čo sa týka klasiky, mala som jednu žiačku, ktorá vlastne bola Rómka. Ako plánovala, ona bola len síce štvrtáčka na základnej škole, ale mala taký potenciál, že mohla ísť na konzervatórium. Aj jej rodičia chceli, že aby išla. Ale tak myslím si, že už z toho zišlo. Neviem, ako som ja išla na matersku, tak sa odhlásila, zo spevu už nechodí. Ale ona mala ten potenciál v sebe, že proste na tú klasiku, aj keby mala ísť na to konzervatórium, takže by som sa venovala, akože čo sa týka akože toho klasického spevu. Myslím, že ona by to zvládla. Mám rád aj klasiku, ale nie až tak moc, ani sa tomu nevenujem, klasickej hudbe. Vzor, to je ťažko povedať, vzor z tých maďarských asi, čo sa týka akože cymbalu, bol napríklad zo 100-členného orchestru Oskar Okroš alebo Jonáš Géza, hej, to sú výborní cymbalisti, proste, ktorých obdivujem a rád sa pozerám na nich, ako hrajú, alebo ich počúvam. No a čo sa týka klavíra, tak by som povedal Oscar Peterson, Američan, hej, ktorý sa venoval jazzu, teda jazzový muzikant, interpret a on bol taký, by som povedal, Robíme aj modernú hudbu, chodívame hrávať aj, pôsobíme aj u nás vo Vysokých Nízkych Tatrách po hoteloch, čiže aj zahraničné piesne spievame vo dvojke, ale chodívame aj na oslavy, na svadby zabávať aj našich Rómov, dá sa tak povedať, hej. Čiže robívame aj rómskú tanečnú hudbu, ale aj nerómskú tanečnú hudbu. Vlastne k tomu sme sa dostali tak, že jeho starky však pôsobil tých 55 rokov hrával. A vlastne keď on sa pominul, tak jeho vnuk šiel vlastne v jeho šlapajach, hej. Čiže aj tie vizitky, ktoré mal, prevzal vnuk, zmenilo sa len telefónne číslo, takže kontaktovali už jeho. A tak to bolo, čiže ide v starkého šlapajach. Ja mám rád takú pokojnú hudbu. Niečo na počúvanie krásne, čo sa hráva proste vo svete alebo po hoteloch, také evergreeny alebo také ja mám rád. Ale samozrejme milujem aj túto cymbalovú hudbu, ktorú robíme tu na Spálmi z Juicy Band, hej, takže aj toto by som povedal, že milujem. Ja to mám tak, že proste ktorá pesnička sa mi páči, tak tu sa rada naučím, hej, ale je to aký žáner, ako príde. Rada spievam aj ľudovky, ako východňarské ľudovky, však oca mám východňara. Takže mám to trošku v krvi a
Vlastne spievam všetko a u mňa to je tak, keď sa mi taká pesnička páči, tak proste sa ju musím naučiť. Ja si myslím, že u nás na Slovensku medzi Rómami sa to už tak nedrží, tá cymbalová hudba, jak niekedy, hej, proste ľudia sa zabávali na tú cymbalovku, proste milovali tú hudbu, bolo to také zo srdca, teraz už to nie je, tí mladí len proste z týždňa na týždeň si založia kapelu a robia len proste jeden po druhom kopírujú tie skladby, ktoré sú, hej, vonku, dá sa povedať. Tak by som to nazval a už to proste není a s tou cymbalovou hudbou to neviem, ako to bude, ale veľmi je to smutné, že sa to takto zanedbáva. V dnešnej dobe to je tak, že moderná hudba, hej, vlastne u Rómov kúpia si kláves a už sú nejakí gypsy, áno. Ja si myslím, že nie je umenie hrať na ten vlastne keyboard, kláves, kde si vlastne pustíte gombíky, hej, spravíte si štýly a hrá každý. Ale je umenie hrať na takéto nástroje, ako je cymbal, aj klavír, hej, aj klavír vlastne, cymbal, husle a toto je vlastne umenie, čomu by sa mali venovať tí umelci a nie takej, ako som povedala, nie tie umelo vytvorené tie nástroje. No. Rómska hudba, ako čo sa týka cymbalovej hudby, je to zanedbané dosť, čo je veľká škoda. No. Ľudia sa zmenili, doba sa zmenila, a ľudia sa rýchlo pobláznia za nejakou pesničkou, ktorá vyjde. Ja nechcem ani urážať takéto kapely, veď sú teraz naozaj akože rómske špičkové kapely. Veľa ich je a robia to, čo ich baví, hej, robia to zo srdca taktiež, je to krásne, ale tí ľudia sa proste zmenili. Oni to tiež robia len pre tých ľudí, hej. Stretli sme sa asi pred mesiacom, 2 sme sa stretli na jednej akcii v Ružomberku, kde oni hrali ako cymbalová hudba, my ako tanečná. A tam sme si ako už ku koncu sme si spolu zaspievali asi 2 pesničky alebo 1. A potom nás vlastne Ďusi, ako pán Ďusi starší oslovil, či by sme nechceli s nimi nahrať CDčko alebo niečo také. To bolo tak spoločne. Niečo sme aj my dvaja, niečo mi Samko poslal vlastne na Facebook, hej, že pošlem ti nejaké pesničky a skús spraviť rómske slova. Takže jedna tak aj vyšla, podľa ktorej sa aj bude volať CDčko. Vlastne melódiu sme vzali a spravili sme na to slova. Bude sa to volať Aven mulatinas Romale. Text na tú konkrétnu pieseň, lebo na jednu sme vytvorili vlastne, sme vytvorili vlastne ja s manželom a s jeho krsnou. Tak. Ona nám tiež tak pomáhala. Spravili sme rómske slova. Z maďarskej pesničky sme spravili vlastne rómsku, tak. Čo sa týka rómskeho jazyka, tak u nás ako v dedine sa rozprávalo vždy aj po rómsky, ale aj po slovensky. Však ja som od malička bola vychovaná tak, že som rozprávala slovensky. Ale rásla som vlastne v tom, že starí rodičia, mama, hej, tak oni rozprávali rómsky, takže som rozumela, ale nehovorila som. Proste som sa bála hovoriť, že to poviem zle. A až keď som prišla študovať do Košíc, som mala však spolužiakov, ktorí boli Rómovia, hej, z Košíc rozprávali rómsky, tak vtedy to tak začalo, že už som začala rozprávať aj ja. Starý otec rozprával rómsky, aj môj otec rozprával rómsky. Mamina nevie, sestra takisto nevie, lebo tam už sa menej rozprávalo u nás akože po rómsky, ale dá sa povedať, že sa to tak striedalo. Aj rómsky sa rozpráva, aj slovenský sa rozpráva. Moja stará mama napríklad, ona pochádza od Maďarov z Dola. Ona je biela, taktiež, není Rómka, takže oni rozprávali zase maďarsky doma, takže ale u nás vôbec zase maďarsky sa dá sa povedať, že nerozprávalo vôbec. Plánovať si neplánujem, lebo vždy, keď si človek niečo naplánuje, tak sa to potom pokazí alebo mu to nevyjde, takže nerada plánujem. Ja si zahrám s každým rád, veľmi, hej. Kto ma pozve, idem, takže neriešim, čo bude, tak bude, ale ja si myslím, že hudbe sa budem venovať do smrti. To je môj život.